Piče! Kokocké orby ja mám trojnásobné nervy ešte na ten mikrofón. Vrčíme, hej. No keby si lepšie ohodil. Čo si jebli? Už dneska vieš koľko? Asi 40 krát tu! Proste ja som Sračka, ty kokos. 66, ja som taký potrat, to som... Prečo? Skoro si sa. To ne! Už taký polobedný spánoček a takéto. Vyhral som extrémne mob! Yes! Je to tam, kamo. Je to tam. Neviem, čo to znamená, ale... Ja sa poserem. Práve mi bije srdce normálne, že z 200. Práve mi bije 200.